Prišla o 47 000 eur. Stačil jeden telefonát. Niekedy si myslíme, že takéto veci sa stávajú len iným ľuďom. Že my by sme to rozpoznali. Že my by sme sa nenechali nachytať. Ale realita je iná. Stačí jeden moment, jeden telefonát, jedna situácia, keď ste v zlom rozpoložení a všetko sa môže zmeniť. Ahojte investori, volám sa Rado Guňovský a v dnešnom podcaste vám poviem príbeh, ako moja klientka chcela investovať 47 000 eur, ale namiesto toho ju o ne okradli. Toto je reálny príbeh. Moja klientka je doktorka. Vzdelaná, zodpovedná, zvyknutá riešiť kritické situácie. V ten deň bola v práci. Nemocnica je miesto, kde sa riešia vážne stavy, kde sa zachraňujú životy. A hlava ide naplno. Viac vecí naraz, kolega jej niečo vysvetľuje, sústredenie je inde. V tom zazvoní telefón. Polícia. V takej chvíli nemáš dôvod pochybovať. Skôr naopak, prepneš do režimu riešenia problému. Na druhej strane bol profesionálny hlas. Žiadne zaváhanie, žiaden dôvod spochybniť, že ide o autoritu. Bol na vás spáchaný podvod. V tom momente prichádza šok. Mozog sa snaží pochopiť, čo sa deje, ale zároveň stále beží v pracovnom režime. Nie je priestor zastaviť sa. Nie je priestor analyzovať, len reaguješ. Postupne prichádza tlak. Riešiť to hneď, neodkladať, konať. A mozog, ktorý bol už predtým zahltený, to prestáva stíhať spracovať racionálne. Nie preto, že by bola naivná, ale preto, že bola presne v takej situácii, na ktorú sú tieto podvody postavené. Väčšina z vás si pravdepodobne povie, to by sa mne určite nestalo. Máte pravdu, za štandardných okolností by sa to nestalo ani jej. Poďme sa teda pozrieť na to, prečo sa to stalo. Ako funguje náš mozog v takejto situácii? Akí profesionáli boli na druhej strane? V prvom rade musia podvodníci niekoho osloviť. Robia to štatisticky. Zavolajú 1000 ľuďom a vždy okradnú aspoň niekoho. Nepotrebujú sa len dovolať. Potrebujú vás zastihnúť presne v momente, keď ste v strese, pod tlakom, v zlom rozpoložení alebo riešite nejaký iný problém. Kto z nás nečelí takýmto situáciám? Väčšina dokonca niekoľkokrát za deň. A presne preto to funguje. Poďme si rozobrať, aké techniky na vás v takejto situácii použijú. Ak budete o týchto technikách vedieť, je vysoká šanca, že váš mozog ich zachytí dostatočne skoro a vyhodnotí ich ako riziko. Prvá vec je nejaký kontext. Mozog je preťažený. Bola v práci, rozbehnutý mozog, kolega jej niečo vysvetľoval. Technika, kognitívne preťaženie, využitie existujúceho stresu. Čo sa stalo? Mozog už bol vyťažený prácou a nemal kapacitu analyzovať nový problém. Prvý kontakt, autorita plus nejaké prekvapenie. Ozvala sa polícia. Technika, autorita, alebo tzv. Authority bias, moment prekvapenia. Čo sa následne stalo? Polícia, rovná sa automatická dôvera, šok, vypnutie kritického myslenia. Následne vytvorenie problému. Bol na vás spáchaný podvod. Technika, vyvolanie strachu, okamžitý problém na riešenie. Čo sa stalo? Mozog prešiel z režimu premýšľam do režimu riešim. Ďalej emócie, šok plus zmätok. Nerozumela som, nechápala som, odkiaľ unikli moje informácie. Technika, zahltenie informáciami, kognitívna dezorientácia. Čo sa stalo? Človek prestáva spochybňovať, začína hľadať riešenie, nie pravdu. Budovanie dôvery. Policajtka bola profesionálna, vedeli promptne odpovedať. Technika, simulácia profesionality a konzistentné odpovede. Čo sa stalo? Mozog si potvrdzuje, toto je legitímne. Izolácia ako kľúčový moment. Nemôžem to nikomu povedať, budem spolupáchateľ alebo budem mariť vyšetrovanie. Technika, izolácia obete, zastrašenie a falošné pravidlá. Čo sa stalo? Odstranili mechanizmus obrany, externý pohľad alebo nejaký nezainteresovaný pohľad. Následne uistenie. Už je všetko pod kontrolou, ideme vám pomôcť, už sa nemusíte báť, už to bude dobré. Technika, falošný pocit bezpečia,
rola záchrancu. Čo sa stalo? Mozog bol predtým v strese, že riešil problém. V momente, keď niekto príde s riešením a uistením, nastane okamžitá úľava. Mozog si povie, OK, niekto to rieši za mňa, už to bude dobré. Ešte viac klesne potreba kontrolovať a spochybňovať. Obeť sa prepne z režimu bránim sa do režimu spolupracujem. Čo je kritické, čím väčší stres, tým silnejšie funguje uistenie. Mozog chce čo najrýchlejšie cítiť úľavu a preto dobrovoľne vypína kritické myslenie ešte viac. Dôkaz. Páchateľ sa ukáže na kamere. Technika, vizuálne potvrdenie a zvýšenie dôvery. Čo sa stalo? Posledný zlom, úplné presvedčenie. Následne časový tlak. Treba to riešiť hneď, vypýtajte sa z práce. Technika, časová tieseň, urgentnosť, naliehavosť, vytvorenie dodatočného stresu. Čo sa stalo? Vytvorili pocit, že situácia je kritická a neodkladná. Mozog dostane ďalší stresový impuls, ešte menej kapacity na premýšľanie a nezostáva priestor zastaviť sa, overiť si informácie alebo sa poradiť. Obeť sa prepne do režimu okamžitého vykonávania pokynov. Kritické, urgentnosť nie je náhodná. Je to zámer, aby si nemal časť prísť na to, že niečo nesedí. Eskalácia. Postupne ju viedli krok za krokom. Technika, postupné stupňovanie, riadený scenár, kombinácia viacerých psychologických techník. Čo sa stalo? Nešlo o jeden moment, ale o riadený proces. Každý krok mal svoj cieľ. Dôvera, problém, zmätok, uistenie, izolácia, dôkaz, tlak, eskalácia. Mozog bol neustále držaný v stave riešim problém, som pod tlakom, niekto mi pomáha. Postupne zvyšovali intenzitu bez toho, aby si to človek uvedomil. A každý ďalší krok už bol jednoduchší, lebo predchádzajúci ho pripravil. Kritické, nie je to náhoda ani improvizácia. Je to natrénovaný scenár postavený na tom, ako funguje náš mozog. Cieľ? Dostať ťa do bodu, keď už nekontroluješ situáciu ty, ale oni. Ako sa chrániť? Krokov, ako sa chrániť, je veľa. Ale toto sú také najzákladnejšie, ktoré by ste si mohli zapamätať. Ak na ne budete myslieť, je vysoká šanca, že ich váš mozog zachytí v správny moment. Ak na vás niekto tlačí, že to treba riešiť hneď, spozorni. Ak vám niekto zakazuje povedať to niekomu, je to podvod. Ak od vás niekto chce peniaze, prevod alebo výber, je to podvod. Ak sa pýta na zostatky, kódy, údaje, nikdy neposkytuj. Ak volá polícia, banka, Národná banka Slovenska, zlož a zavolaj späť na oficiálne číslo. Nikdy nerieš nič cez číslo, z ktorého ti volali. Ak volá blízky, že sa mu niečo napríklad stalo, over si to. Zavolaj priamo jemu, jeho partnerovi, deťom a podobne. Ak sa ti niečo nezdá, aj keď nevieš presne čo, zastav sa a spomal. Ak cítiš stres, strach alebo tlak, neurob nič hneď. Nikto legitímny nerieši peniaze cez telefón. Nikto legitímny ťa nenúti konať okamžite. Najdôležitejšie pravidlo: ukonči hovor a over si, porad sa s niekým nezainteresovaným. Kľudne zavolaj mne. Takýchto podvodov je stále viac. Toto je naozaj iba jeden z mála, ktoré poznám a s ktorými som sa stretol. Otázkou nie je, či to skúsia aj na vás, otázkou je, kedy vás zastihnú v zlom momente. Ak si hovoríte, ja určite nenaletím, to je super a verím, napríklad, že aj takýto obsah pomôže nenaletieť, ale môže sa to stať napríklad vašim rodičom, kamarátom, rodine a podobne. Preto budem rád, ak budete takýto obsah zdieľať ďalej. Pošlite im moje video alebo newsletter. Alebo im to povedzte. Najlepšia obrana je prevencia. A niekedy stačí, aby ste o tom vedeli. Dávajte si pozor. Čaute.